Dánsko, Nórsko, Fínsko, Švédsko a Island. A teraz nemám na mysli ďalšie európske krajiny, na ktoré uvalil prezident Trump clá, ale sú to severské krajiny, o ktorých filmoch sa budeme v dnešnej epizóde, čerstvej epizóde podcastu Pukanec rozprávať. Moje meno je Adam, vedľa mňa sedí Lucia, ahoj. Ahojte, nádherný úvod, výborný. No a oproti nám opäť raz v kresle hostia sedí Dominik Hronec, kreatívny riaditeľ distribučnej spoločnosti Film Europe. Dominik, vítaj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Naposledy, keď si u nás sedel, si bol ešte v našom starom štúdiu, sme v novom priestore, čo hovoríš? Krásne, také riaditeľské. Riaditeľské, lebo vieme, že aj ty máš nový priestor, aj k tomu sa v dnešnej epizóde určite dostaneme, ale ešte predtým, než sa dostaneme k tým severským filmom a k tomu, prečo tu dnes sedíme, tak nevyhneš sa mojej klasickej otázke na začiatok, čo si videl za uplynulý týždeň? Za uplynulý týždeň som nevidel nič, sa priznám, lebo som behal po kinách, našich kinách. Boli sme v Prahe, otvorili sme Skandy. Mal som presne takéto minimediálne turné, takže ešte raz ďakujem za pozvanie, veľmi si to vážim. Ale videl som pred 2 týždňami, som videl tak trošku oneskorene Bugóniu. A tá ma veľmi zasiahla. Myslím si, že plochozemci sú dneska na vzostupe, takže to aj tematicky veľmi sadlo a ja mám Jorgosa Lanthimosa veľmi rád. Aj keď som nevidel Poor Things, to je jeden vlastne z mála filmov, čo som od neho nevidel, ale toto mi tak dobre sadlo. Lebo v tej, čo bol ten film Kind of Kindness, tak to bolo také som mal pocit, že také intermezzo jeho tvorčie, ale toto je taký dobrý klasický Lanthimosovský príbeh. A ja to presne tak vnímam, lebo on vlastne za 3 roky, alebo za 2 roky nakrutil 3 filmy, takže akože dosť toho dal von. Že vraj si dať pauzu, myslím. Áno. Podľa mňa je tak na čase. Nech si trošku, zaslúži si. Luci? Ja som dopozerala Pluribus, čo som ťa asi predbehla. Predbehla si ma, áno. Zázračne. Nechcem počuť nič. Tak nič nepoviem k tomu, ale môžem teda všeobecne povedať, že ty si z toho bol nadšený. Ja som... Nehovorím, že sa mi to nepáčilo, ale asi to možno nie je fakt pre mňa. Malo to také pomalšie tempo, ale ja neviem tomu nič vytknúť, ale pre mňa to nebolo. A ďalej som videla takú minisériu His and Hers. A to sa mi páčilo o dosť viac, lebo to ma tak vtiahlo, ale bolo to veľmi také... veľmi komerčné, že vyšetrovali tam prípad nejakej vraždy a bolo tam veľa takých tých hintov, že kto môže byť vrah a každú epizódu si človek myslel, že je vrah niekto iný. Ale čo sa tam stalo super je to, že na konci bol taký plot twist, že podľa mňa nikto nečakal, čo sa stane a to ma na tom celkom ako zaujalo. Čiže treba vydržať nejakých 6 častí a bude to ako fakt... Dobre. Ešte, jak môžem doplniť? Ja som vlastne cez rameno môjho otca kúkal ešte slovenské filmy, lebo on je v akadémii, v Slnku svieti, takže teraz si nakúkáva všetky filmy, ktoré nestiel v kinách a vlastne už 3-krát som si dal Nepelu, tak trošku z diaľky, ale vždycky som pri tých kľúčových scénach dobehol a ten ma extrémne baví. Ako celkovo slovenské filmy, my nie sme distribučka slovenských filmov, ale tento rok, alebo teda minulý rok 25 mali veľkú, podľa mňa, renesanciu a Nepela, Horej nebo v doline som ja. Potopu som ešte nevidel, to je jeden z favoritov môjho otca. Presne. Tomu veľmi otec samozrejme. Takže akože veľká pochvala. Mega silný, hej. No my sme toho Nepelu nevideli. Aj dostala som celkom taký feedback, že nám chýbal v našich top 10, ktoré sme riešili minulý týždeň Nepela. A to bude asi tým, že sme ho nevideli. Ale tak určite je to niečo, čo si chcem dohnať neskôr. Vrelo doporučujem. Tak ja ešte dodám, že ja som videl takú malú filmovú novinku, že Pán prsteňov, návrat kráľa sa to volá. Malinký film. Bol som teda v kine, ako som spomínal, na konci predchádzajúcej epizódy a ty poznáš môj názor, Luci. Je to absolútny filmový masterpiece po tej filmárskej stránke. Som veľmi rád, že som to videl v kine, že som to takto zastihol ešte v tej krásnej kvalite, hej, že to nebolo iba púšťané z nejakého Blu-rayka, že to bolo bez titulkov, ale ja sa na to nejak nedokážem naladiť na toho Pána prsteňov stále. Ja neviem, že či to je tým, že... Dominik je v šoku. Že nevyrastal som s tým, som asi o mnoho viac na strane sci-fi ako fantasy, takže vnímam to, že jasné, bezchybný film, ale pre mňa to strašne nič neznamená, ten Pán prsteňov. On bol teraz v kinách? On má nejakú výročie? 25 rokov a teraz bol piatok, sobota, nedeľa a aj ďalší týždeň bude. Takže môžu si diváci pozrieť a predĺžené verzie dokonca, teda 4,5 hodiny som bol v kine.
Takže A teraz sa tuším točia nejaké golemov? Niečo. Glumovky, nie nový- golemovky. Áno, glumovky a má sa vrátiť aj... Elijah Wood aj... Však? Áno, Gandalf. áno, aj Gandalf by sa mal vrátiť, takže hej, bude nejaký nový Pán prsteňov, takže asi toľko, čo sme videli za uplynulý týždeň. Ja si myslím, že môžeme ísť na hlavnú tému dnešnej epizódy. A to je filmová prehliadka Skandy. Ja som teda na začiatku nejak načrtol, že to bude o severských filmoch. Čo prináša špecifické severská kinematografia divákom? Tak niečo také, že vie stále prekvapiť divákov, že možno má taký ten svoj stereotyp a škatulkovanie, že možno niektorí majú pocit, že sú to hlavne nielen, ale hlavne kriminálky a také pochmúrne filmy, ale tento rok to vyšlo tak, že máme väčšinu komédií a teda ja to tak s úsmevom hovorím, že fokus je na bielých starých heteromužov. Konečne, áno. Aj oni sú ľudia predsa len, hej. Ale tak to vyšlo, lebo ten program my nedávame dokopy týždňov, mesiac pre Skandy sa to generuje rok, niekedy až 2, že tie práva filmové zakupujeme, ako tradične hovorím, ďaleko predtým, ako sú aj filmy natočené a vyberáme ich podľa toho, či sa nám páčia, aby sme tiež pokryli všetky krajiny Škandinávie a potom samozrejme, či na to máme aj peniaze, tak to je naša taká mantra. No a tento rok je iný ako minuloročný, presne je to taký kontrast voči takým tým stereotypom škandinávskym. Takže máme tam posledného Vikinga, ale to je možno jeden z takých tých najočakávanejších filmov. To je taký, keby som povedal, sviatok, keď sa v Dánsku natočí nový film Thomasa Andersa Jensena. Ale čo je také, čo ťa musím opraviť, čo na začiatku si spomenul Island, tak tento rok bohužiaľ nám Island nevyšiel, to ale neznamená, že sa na Islande netočili skvelé filmy, ale technicky to presne sme nejak nedokázali zabezpečiť pre tento ročník, ale už sme zabezpečili na budúci, na 13. ročník islandský film, takže to je jedna taká zmena pre tento ročník, ale budú tam presne Norsko, Švédsko, Dánsko a Fínsko a môžeme sa baviť asi o filmoch. Ja som ešte chcela spomenúť, možno aj veľkým ťahačom je častokrát Mads Mikkelsen a že či je aj niekto iný, možno že z hercov alebo herečiek, kto dostáva možno že rovnakú alebo trošku menšiu pozornosť od divákov a diváčiek. Tak Mads je asi, by som povedal, že tá najmedzinárodnejšia hviezda, tá star proste, ktorá vždycky si od tých dánskych vecí odbehne do Hollywoodu a tam hrá nejakého zloducha alebo akčného hrdinu, že je tam trošku taký typecastovaný a toto práve v tom poslednom Vikingovi, tak tam hrá opäť úplný kontrast, že tam je ako keby úplne vyzlečený z takej tej klasickej macovskej maskulinity fešáka, že tam je práve daný do takej role takého veľmi akože citlivého a zraniteľného človeka. Takže to je skvelé, že tí Škandinávci vedia tak pekne žonglovať, ale potom, keď sa pýtaš na tie ďalšie mená, tak síce tento rok s ňou nemáme žiaden film, ale napríklad Trine Dyrholm, to je taká výrazná tvár škandinávskej kinematografie, nie úplne tej hollywoodskej. A potom sú to samozrejme aj mená aj režisérov, ktorí tiež, napríklad Thomas Vinterberg, režisér a scenarista Chlastu, tak ten tiež raz za čas si odbehne na nejakú medzinárodnejšiu produkciu. Teraz myslím, že točí seriál. Ale takže tá Škandinávia je veľmi životaschopná, ani neprodukuje tak strašne veľa filmov, ako napríklad Francúzi, ale zase tá kvalita je veľmi vysoká v pomere tej kvantity. Sú tam samozrejme koprodukcie, že Švédi s Dánmi veľa koprodukujú. Teraz za posledné roky norský film strašne vystrelil. Spomeniem aj konkurenčného Joachima Triera a jeho film Citová hodnota, tak to je momentálne taký hipsterský blockbuster. Ten neuvidíme na Skandy. To je dobré, hipsterský blockbuster. Vlastne to je môj žáner. Presne, ale to treba zase akože za tým je veľa vecí, za tým sú samozrejme aj peniaze, za tým je samozrejme aj americký distribútor, že má napríklad tento film, myslím, že to má Neon, že tam presne, že buď Neon alebo A24. Áno. No a zase Viking, tak to je nádhera, že ten
lokálne túto československý vie strašne proste vystreliť, že nepotrebuje ten globálny marketing, ale má tu životaschopnosť a hlavne tradíciu, že tí diváci si pamätajú Adamové jablká, Rytierov spravodlivosti, Blikajúce svetla, Mesiarov, myslím predošlé filmy režiséra Andersa Thomasa Jensena, režiséra Posledného vikinga, že zrazu si diváci pamätajú, majú dôveru, majú tradíciu, proste, že to je taký dánsky Tarantino v podstate. Ja som vlastne aj popri tom, ako sme sa bavili o tých hercoch, sa chcel spýtať, že či aj Skarsgårdovci sa počítajú do týchto škandinávskych. To je dynastia herecká. Je stále viac a viac. Ja ich ani neviem narátať. Stratil už prehľad, že koľko je tých synov. Tak. No dobre, a máme v ponuke tentokrát akože aj animák, rovnako ako pri Beat to Ken sme spomínali tú princeznú kozmolesbu. Tentokrát je to Medvedí princ, tak čo nám o tom vieš povedať napríklad? Medvedí princ je norská rozprávka pre deti, by som povedal 7+, ja som tiež otec a ešte mojej 4-ročnej, tu je troška ešte myklo pri pozeraní traileru, že sú tam také temnejšie časti, ale 7+ úplne bezpečne a je to rozprávka podľa legendy severskej, kde proste zlá čarodejnica, ale trošku také zatrpnutá, ona nie je úplne vlastne zlá. Toto je aj taký mini spoiler alert. Premení vlastne princa, ktorý jej proste úplne neopetuje emócia a lásku a premení ho za medveďa. No, tak jak to už v živote býva. No a čiže ako keby v našom takom okruhu, ja si pamätám, že napríklad rozprávku o žabom princovi, hej, že toto je možno podobný motív, no a on stretne proste odvážne mladé dievča, proste ale z nižších spoločenských sociálnych pomerov, tam je aj takýto triedny rozdiel, tak ona ho zrazu spozná, strašne z neho nadšená, poď ideme na dobrodružstvo, neskôr vlastne zistí, že on sa schováva v noci, lebo v tej sa premení proste na toho princa, že toto je aj taký trošku také grécka mytológia, no a je to krásne realizované, je to po výtvarnej stránke, je to 2D animácia, čo ako keby v dnešnej ponuke detských filmov animovaných je trošku teda kontrast voči tejto ponuke. No a sú tam krásne pesničky, nie je to úplný muzikál, je to presne tak disneyovský pozliepané, že raz za čas sa tam proste niečo vyjadrí a odkomunikuje krásnou piesňou, ktorá je, a okrem piesni a samozrejme celého filmu je to aj s dubbingom slovenským, takže naozaj je to veľmi, veľmi prístupné, ale dokazuje to aj to, že Škandinávia dokáže produkovať aj teda nielen rôzne žánre, ale aj po tej formálnej stránke skvelé filmy. Toto je koprodukcia medzi Belgickom, Norskom a Belgickom, ale samozrejme tá majorita je Norska. Takže toto keby tak doplňa krásne ten kolorit a hlavne teda cielime už aj na detských divákov. A tento film, čo treba povedať, že už je v distribúcii, takže toto je taký druhý checkpoint, alebo teda už tretí vlastne, lebo minulý rok bol na Junior Feste v Čechách, teraz distribučná premiéra Skandy a potom samozrejme letné kina a neskôr v lete. Ja som si pozeral tohtoročný zoznam, čo všetko nás čaká. Posledného Vikinga už som videl, dokonca som si ho zaradil do mojej top 10 za rok 2025 a určite si ho veľmi rád zopakujem. K všetkým tým ďalším filmom som si teda čítal popis, synopsu, že o čom to bude. Viem, aký máš ty najočakávanejší, Luci, chcem sa aj k nemu určite dostať, ale ja by som chcel vedieť viac o filme Nech prší, pretože to ma tak najviac zaujalo. Nech prší, to je od režiséra Hannesa Holma, švédsky režisér a aj švédska literárna predloha, ktorého inak autor vlastne aj hrá v tomto filme. Je to od režiséra, ktorý pred pár rokmi natočil na Oscara nominovaný film Muž menom Ove, čo je presne o starom, zatrpnutom ujkovi, ktorý proste žije sám, proste žije vlastne viac menej zo spomienok. A toto je v podstate podobný trošku taký setting, ale trochu tak magicky trošku ladený, lebo je to pánkový starom režisérovi bývalom na dôchodku, ktorý žije o samote a žije v období, kedy je najväčšie teplo. Takže tuto zrazu, presne tuto není taký ten škandinávsky, ten stereotyp, že zima, ľad, sneh, ale toto je proste pot, slnko, veľmi také teplé farby sú v tomto filme. No a žije sám, mal manželku, ktorá zomrela, má aj urnu doma s popolom a jedného dňa sa rozhodne ju tam vlastne vysypať. No a od toho dňa
herečkyňa tam nájde taký kohútik v svojej záhrade, v záhrade plnej ruží jeho manželky, ktoré polieva. No a keď otočí ten kohútik, tak nejde len z neho teda voda z hadice, ale začne aj pršať. No a zrazu získa, že má túto akože super schopnosť, že dokáže teda spustiť dážď a to, čo všetci najviac potrebujú. No a je tam komunita, má tam sused, ktorý veľmi, veľmi pripomína Neda Flandersa, taký príjemne otravný s mustášou. No a žije proste v nejakej komunite, kde práve idú byť miestne voľby na starostku. Takže je to taká presne taká charakterová štúdia rôznych typov a je to veľmi také zahreje pri srdci ten film, že je aj taký je o živote. Ale je aj o takom medzigeneračnom dialogu, čo je teda viacero filmov z Candy. To znie ako film, pri ktorom by si sa mohol vyplakať. Tak. My už podľa toho hodnotíme niekedy filmy. No áno, ten môj najočakávanejší, veľmi mám rada, ako my sme sa totiž o ňom bavili. Adam ho nazval, že je to severský Baby Girl a je to film Nevolaj ma mami. A je to teda film o vzťahu tuším 47-ročnej ženy s 18-ročným mladíkom. A to je, že učiteľka a študent, ak sa nemýlim? No, tak. Áno, Čiže nie je úplne v poriadku. Čiže nie je to úplne v poriadku. No, ale teda, to by som len chcela povedať, aby to nevyzeralo tak, že teda mám rada takéto Už vyzerá. Dobre. Musím sa trošku obhájiť. Tak teda... Čo o tomto filme ešte viac? No, že je to debut a je neuveriteľne autentický, že tak tvrdím, že keby som takýto debut natočil, tak môžem ísť do dôchodku, že už som všetko dokázal. Okay. Že je to veľmi... Pred pár rokmi, áno, Baby Girl, ale ešte pred pár rokmi dozadu sme tiež uvádzali na Skandy Srdcovú kráľovnu. Je to taká nová srdcová kráľovna norských fjordov, ale v podstate tá téma, už by si tak človek mohol povedať, že už nemá čo nové ponúknuť, ale to určite to je skvelé, že stále evidentne má, že stále to fascinuje a je to podľa takého mierne akože skutočného príbehu, čo Nina Knack, režisérka, scenaristka, niekde objavila v novinovom článku a áno, ide teda o staršiu ženu, ktorá je miestnou učiteľkou a zároveň aj manželkou miestneho starostu, ktorý sa chystá na ďalšie voľby, inak ďalšia trošku paralela z Nech prší, tiež tam vlastne to pozadíčku bolo stále také tie prichádzajúce politické voľby. No a ona sa zároveň je tam v miestnom centre pre utečencov a spozná tam jedného mladého muža, ktorý je veľmi nadaný v písaní a v literárnom prejave. No a začne mu pomáhať, začne sa mu viac venovať a teda akože slovo dá slovo, jazyk dá jazyk, hej, no a proste sa zblížia a začnú mať spolu intimný vzťah, veľmi intenzívny a zrazu je to naozaj taká si vytvoria takú bublinku romanticko-erotickú a je to veľmi, veľmi pekne nasnímané, strašne citlivo a aj vlastne naozaj na pozadíčku práve tých norských fjordov. No a samozrejme časom sa im to začne rozpadať, tá idylka, začnú ich upodozrievať a tým, že ona má v podstate v tej komunite veľmi ako keby také silné postavenie, také rešpektujúcej, inteligentnej ženy. No a zrazu toto proste už sa jej nehodí v tom jej imidži. Samozrejme ten vzťah s jej manželom je taký, raz taký, že tiež to tam bohovie aké nie je. No a tento film bol aj na Karlových Varoch veľmi úspešný, vyhral tam cenu pre najlepšiu herečku. No a tento film Nevolaj ma mami je takým jeden z headlinerov určite tohto ročného Skandy. A tiež je to debut a máme tu teda viacero debutov. Ja možno ako posledné z týchto filmov, tak narýchlo by som vybral. Videl som dobre, že budete premietať aj kvadrológiu filmov? Franšízu dokonca. Áno. Hundroš, alebo češtine to volá Mrzoud, alebo Gramp, sú 4 filmy, 4 diely. Tiež podľa mimoriadne populárnej fínskej literárnej predlohy, čo tiež kedysi bolo, ako keby sa to publikovalo v takých malých novinových článkoch. A je to taký škandinávsky archetyp starého pána, ktorý mentálne a proste v tých hodnotách žije v podstate
takom povojnovom období 20. storočia. No a tuto je zrazu konfrontovaný modernitou, svojim okolím, svojou rodinou, veľkým mestom, samozrejme aj strátou proste nejakých možno ideálov či rodinných príslušníkov a v každom tomto filme sa vlastne keby samozrejme zameriava na nejaký iný vzťah, iný konflikt, že ako keby ponúka nejaký taký rebrík vlastne jeho nejakého charakterového vývoja. Takže áno, nemusia ísť diváci na maratón Pána prsteňov, ale môžu si ho dať s fínskym Hundrošom. Takže naozaj to vyzerá tak, že tohtoročné Skandy bude o tých zatrpknutých bielých mužoch, tak to celé vychádza. Ale nie, okrem iného. Ja som z toho tak poňala aj takú tému možno priateľstva, alebo veľa sa písalo o priateľstve v tých popisoch filmov, tak pre mňa to bolo skôr to, ale... Hej, také hľadanie cesty jeden k druhému, že ako keby naozaj zhadzovanie tých mostov a hľadania v podstate nejakého dialógu, či už proste medzi súrodencami, ako je vo Vikingu, alebo medzi generáciami, ako je Nech prší, alebo Hundrošovi, alebo bratia Andersonovci. Čo je vlastne jediný, tuším, dokument. Jediný dokument, veľmi taký nenápadný v rámci toho line-upu, citlivý, je to o komplikovaných súrodeneckých vzťahoch, 4 bratoch. Jeden z nich je veľmi známy a dôležitý režisér Roy Anderson, ktorý natočil niekoľko vlastne rovnako vyzerajúcich, ale úžasných filmov. Distribuoval filmy ako Holub sedel na konári a rozmýšľal o živote. To bol asi že najdlhší názov, aký sme kedy mali. No a toto je o dcére jedného z bratov, ktorí sa nevideli 10 rokov a ona sa proste rozhodne, že síce ako filmárka, ale aj ako ich rodina, že proste kto ak nie ja, kedy ak nie teraz, proste nech sa konečne stretnú. Že vlastne ten dôvod toho, že sa nestretávajú, tam vlastne není, vlastne nikto ho ani nejak nepozná, proste nejakým spôsobom tiež zatrpkli a sa odmlčali a potom už to tak išlo, už sa to tak ťahlo. A ona vlastne takýto rodinný, citlivý dokument natočila o takej tej, pri niektorých aj poslednej fáze života, lebo jeden tam už zomre, vlastne už na začiatku filmu vieme, že proste sa prepil. Je to aj inak aj veľmi o alkoholizme, že každý z nich má vlastne problém trošku s alkoholom a práve s touto režisérkou Johannou Bernhardsson sa aj spojíme cez online po filme, vlastne bude s ňou diskusia v Edison Film Hube. Takže tu si to sám krásne premostil, pretože chcem sa spýtať na sprievodné programy k týmto filmom, či dokážeš niečo z toho vypichnúť, lebo ja som si napríklad všimol, že k jednému filmu bude DJ set. DJ set, áno. OK. Nie len tak hociakému filmu, bude to film Haxan, viac ako 100-ročný film, čo je taký polodokument, polhoror, trošku taká mierna komédia, ale s takým veľmi nadhľadom spracovaná téma o histórii čarodejníctva v nielen Škandinávii, ale dá sa povedať západnej Európe. No a k tomuto spraví sprievod prezident Lowrider, tajúplný to reper a tvorca temných beatov, ktoré budú sprevádzať práve tento ikonický švédsky film Haxan. A ešte aké sprievodné programy uvidíme? Bude to už spomínané diskusie aj s tvorcami, alebo v tomto prípade s tvorkyňami. Neviem, či to je spisovné slovo, ale áno, vieme. Takže okrem Johanny Bernhardsson to bude Paprika Steen, čo je ikona dánskeho filmu, začínajúca ako herečka. Jej najvýraznejšie začiatočné filmy boli filmy ako Rodina oslava Thomasa Vinterberga alebo Idioti Larsa von Triera, takže práve bola súčasťou hnutia Dogma 95 v roku 1995, šokujúco. No a neskôr teda preskočila na režisérskú stoličku. Jeden z takých výraznejších filmov pred pár rokmi bol film Sviatky pokoja a mieru, čo bola taká
situačná dramédia z večera Vianoc, kedy sa rodina proste stretne tradične a nie všetci teda sa na to úplne tešia a sa tam vyplávajú na povrch kadejaké rodinné, bizardné, vzťahové konštalácie. No a teraz si zobrala podobný formát, ale nie teda počas Vianoc, ale počas Nového roka, počas Silvestra, kde partička kamošov sa každým rokom stretáva, má svoje tradície, až také rituály. No a teraz je to ale trochu iné, lebo jeden z nich, z ich kamarátov zomre, príde tam taký kvázi náhradník, ktorý im to tam celé zamotá a celé sa proste pozerá, že nechápe, že prečo to robia, oni to vnímajú citlivo a je to taký pohár nervov, ktorý sa preleje a je to vravím taká naozaj veľmi intenzívna konverzačná dramédia, ešte by som to možno prirovnal ku úplným cudzincom. Odohráva sa to v jednej miestnosti? Odohráva sa to v jednom byte, takže taká podobná dynamika. Raz za čas sa to nadýchne proste do ulic, stále sa pozeráme na vybuchujúce petardy a ohňostroje. No a Paprika Steen sa teda k nám pripojí cez online, takže opäť v Edison Film Hube, kde vlastne bude komplet tento sprievodný program prebiehať. A to je film Na nové začiatky? Na nové začiatky, áno, jasné. Hej, to by bol vhod povedať, že vlastne o akom filme sa bavíme, áno, Na nové začiatky, tak tam si štrngneme. Luci, myslím si, že môžeme ísť na to, čo si práve spomenul, Edison Film Hub. My sme tam videli film Posledný viking. Ja som videla polovicu, sa priznám, ale idem si pozrieť celý odznova. Skús nám najprv ty zhrnúť, že aký máš pocit z nového butikového kina v Bratislave, čo všetko ponúka a potom sa Dominika spýtame na to, že sakra, ako sme sa k tomuto priestoru dostali a čo všetko tam bude. Pred Dominikom takýto tlak na mňa si vyvinul, áno, aby som rozprávala. No mne sa tam veľmi páčilo. Ako ja som tu vychválila už kávu, priestor, všetko proste. Nie, že by to bolo o káve, je to o kine aj o vlastne celom tom priestore, ale teda sú tam dve kinosály, jedna má 20 miest, druhá 50, správne. Ano. Dobre, Dominik prikyvuje. Budeme tak prikyvovať. Áno, to som veľmi rada. A no čo ešte povedať, strašne dlho vám to trvalo, ale sme radi veľmi, že je to v Bratislave, že je to takéto nové kino a že budeme mať priestor, kde sa môžeme spolu stretávať. Áno, môžeš spokojne teda teraz doplniť. Hej, nie, ja ďakujem, že ste prišli a že sa cítili veľmi príjemné, že je to aj pre nás také zadosťučinenie, že po 6 rokoch konečne otvárame brány a ľudia prichádzajú a majú z toho podobnú radosť ako my, lebo nebol to vôbec jednoduchý oriešok tým, že je to naša vlastná investícia, tým, že je to v rezidenčnom dome, ktoré proste prinášalo kopec víziev stavebných, akustických, ale chceli sme, aby to bolo aj naozaj priestor, kde príde divák, diváčka a povie si, že wow, že takomto ešte som nebol a to dúfam, že sme aspoň z časti naplnili a v podstate teraz už začíname. Skandy bude vlastne prvou takou naozaj plnotučnou prevádzkou. Budeme tam hrať v každej sále 3 až 4 krát do dňa. Cez víkend budeme pridávať aj detské predstavenia, čiže do 10 projekcií vlastne denne tam môžu diváci očakávať. Okrem kávy tam časom bude aj gastro ponúka dobrých jedál a taktiež galéria skla, ktorá teda pekne ponúka vlastne nový rozmer v podstate zážitku z priestoru. Takže taký zážitok, alebo priestor na celý deň, že vlastne ranná káva, také brančové jedlo, film s diskusiou, galéria. Tak nové kultúrne miesto u nás. No a to tiež nie je samozrejmosťou, čiže o to je to ako keby aj veľká taká zodpovednosť, že tu prichádzame v podstate s novým kultúrnym stánkom, čo teda momentálne v Bratislave na Slovensku nie je úplnou samozrejmosťou, že by tu vznikali nejaké nové inštitúcie alebo projekty, takže o to viac nás to teší, že zrovna v tejto dobe otvárame nové kino. A vy ste stále boli fokusovaní najmä na to centrum Bratislavy, že rozmýšľali ste stále len o tom úzkom centre, áno? V podstate vtedy sme boli otvorení čomukoľvek. Ivan naozaj chodil po celom meste a videli sme aj množstvo priestorov aj v podstate v širšej Bratislave, nie len v úplnom centre. A toto pred tými už skoro možno aj 7 rokmi, kedy to Ivan, môj otec, prvýkrát uvidel, zaklopkal a začal to riešiť, tak tedy bolo ešte viacero priestorov otvorených. Ale tento vyhovoval samozrejme centrom, že ako je tam taký
naozaj genius loci, že na jednej strane máme Michalskú bránu a väžu a na druhej máme Bratislavské hradby a je to najúžšia ulička Bratislave, jedna z najstarších uličiek Bratislavy, kde kedysi prechádzali hradby, kde býval kat, takže má aj svoju takú históriu, aj tá celá ulica je naozaj, máme tam knižnicu, krásny hotel Bagely, Rakúsky inštitút, jazykovku Bridge, takže je tam kopec zaujímavých takýchto projektov, ktoré budeme radi, že práve sme súčasťou takejto komunity. Ja som celkom nerd do technológií, takže mňa zaujímala aj táto stránka toho kina. Ty už si spomenula, že jedna sála má 50, jedna sála má 20. My sme ich videli, sedeli sme v nich, sú tam sedačky z Malajzie? Áno, sú vyrobené v Malajzii, je to britská spoločnosť Ferko a my tieto isté máme v Prahe, v našom pražskom Edison Film Hube, ktoré funguje už viac ako 6 rokov. Vlastne v rovnakom období, keď sme Prahu otvárali, tak toto sme kupovali, ale teda mysleli sme si, že o dosť rýchlejšie budeme otvorení. No a tie sú krásne, sú veľmi pohodlné, ale ich najväčší bonus a výhoda je tá, že tam majú vyťahovací stolík. To znamená, že tam niekto jesť, príde s pohárom, s skleneným pohárom, lebo nemáme tam nič v plaste. Všetky poháry sú inak mimochodom z najstaršej existujúcej sklárne na Slovensku v katarínskej huti Airglass, ktorá denne produkuje obrovské množstvo, tisícky pohárov a vyváža ich do celého sveta. My máme práve od nich skvelú vlastne ponuku sklenených pohárov. No a tie sa teda budú dať na tie stolíky, ale teda bude to slúžiť ako priestor na prezentácie, tlačové konferencie, takže na laptopy a zápisníky, to je úplne ideálne, ale sú veľmi pohodlné a praktické a hej. A tie pekné šálky, čo máte, tie sa dajú kúpiť niekde? Alebo... Nie. To je od Marty Javorskej, umelkyne, ktorá pôsobí v Banskej Bystrici. Zatiaľ nie, ale vlastne prečo nie? Možno časom áno. Myslím si, že to by akože išlo, lebo tie sú veľmi pekné. Áno, my sme už z nich pili asi pred 3 či 4 rokmi v office, lebo to opäť dokazuje, že už sme plánovali byť o mnoho skôr otvorení. Takže áno, každá jedna vecička, ktorá tam je, tak má nejaký svoj príbeh, zámer, tematiku, prepojenie, že nič tam nie je náhodou. Ono to vlastne nemalo znieť ako výčitka, že vám to dlho trvalo, lebo vieme, že bol COVID, no sa to predĺžovalo, čiže vlastne nemôžete za to vy, ale teda my sme tak nadšení, že proste máme tu takýto nový priestor. Čo sa týka projektoru a zvuku, vieš niečo povedať? Že či je to Dolby, alebo že čo naozaj tí filmoví fanúšikovia, ktorí možno prichádzajú z nejakého multiplexu, že áno, idem vyskúšať komornejšie kino, či sa im to bude páčiť? Je to štandardný DCI projektor, ktoré presne majú viaceré multiplexy. Máme tam 7-jednotkový zvuk, takže nie je to úplne Dolby Surround, ale proste máme tam naozaj každý jeden okolo idúci zvuk prítomný, takže je to štandardná kinotechnika a v podstate aj v tej malej mikro 20 miestnej sále si diváci budú môcť pozrieť najnovšieho Avatara, že tá technológia je proste úplne štandardná, takže na tom nám veľmi záležalo, aby to bolo čo najflexibilnejšie. A čo všetko sa tam bude premietať? Že budú si tam diváci môcť pozrieť toho nového Avatara? Budú, jasné, samozrejme. No, akože my naozaj dbáme, aby si tam každý divák proste našiel aspoň jeden jediný film, ktorý ho zaujíma. Samozrejme, ten primárny fokus bude áno, z našej distribučnej spoločnosti Film Europe, ale to nebude len jediný. Budeme otvorení vlastne všetkým distribučným spoločnostiam, či už zameraný na artovejšie festivalové filmy, alebo práve kvalitný mainstream, ktorému ale budeme radi dávať budeme ich radi dávať do kontextu. Takže súčasťou vlastne tej pravidelnej prevádzky budú diskusie, budú tzv. Cykly podľa nášho pražského modelu, kde budeme so zaujímavými ľuďmi, ktorí sú odborníci v nejakej špecifickej disciplíne, proste diskutovať a prezentovať tie filmy. Super. Spomenul si teraz tú Prahu. Edison Film Hub v Bratislave má iný vizuálny štýl ako ten pražský. Čo to znamená? Že to nie je franšíza, alebo že tu jednoducho sa to zariaďovalo architektonicky nejak inak?
že prečo ste to nespojili, ten vizuálny štýl? My sme chceli vychádzať z toho, čo už tam bolo, že ako keby byť, nejak nadviazať na to, že kde sme. V Prahe sme v krásnej historickej kultúrnej pamiatke z 1929, budove, ktorá bola postavená ako trafostanica a bola nazvaná Edison. Edisona, Thomasa Alva Edisona aj pozvali na otvorenie, ale ochorel, a nemohol prísť a poslal krásny dopis. No a tým, že to je značka, ktorá práve už možno reprezentuje nejaký obsah, nejaké hodnoty, nejakú kvalitu, tak tu sme chceli práve priniesť aj do Bratislavy, ale tým, že sme v úplne opačnom type budovy, že je to jednak rezidenčná budova, je to novostavba, je to jedna z mála, ak nie jediná novostavba v historickom centre, takže v podstate my sme išli na zelenú lúku, že tam v tej Prahe tam sme strašne veľa ponechali, alebo respektíve tam naozaj dýcha tá budova tak, jak bola postavená tuto v Bratislave, tak to boli naozaj len tehly, takže na ne ich sme museli vlastne na novo tam namalovať ten krásny obraz. A mali sme skvelú ale aj spoluprácu s architektmi, Petrom Jurkovičom a Kristinou Tomanovou z architektonického štúdia Jurkovič, s ktorými sme započali spoluprácu roku 2020 a vlastne až do dnešného dňa doby sme s nimi spolupracovali. A tu sme chceli vlastne prísť takým kontrastom, že ísť možno s takým ako keby čistejším, moderným, ale zároveň ako keby tam vypichnúť také teplé momenty, či už rastlino, drevené, aby to tak proste zrazu tak si tí diváci sa vedeli zasústrediť na tú konkrétnu peknosť. Ale tým, že je to aj veľmi musí byť univerzálny priestor, že to nie je len kino, je to aj kaviareň, je to galérie, je to bistro, tak vlastne ten Tetris naozaj nám trvalo vlastne pár rokov, kým sme ho tam vyskladali. Lebo je to len 300 metrov štvorcových, čo je vlastne strašne málo na takýto ambiciózny priestor. Architektonicky, akože v tom prípade sa to vynikajúco podarilo, lebo na to, koľko to má, je to veľké. Ja som počas tej tlačovej konferencie, čo sme mali v kinosále, videl tie návrhy, ako to má vyzerať a snad jediné, čo sa nepodarilo, boli tie okná vo veľkej sále, že to sa trošku zmenilo, ale inak je to naozaj super. Hej, to bolo kvôli akustikom. No akustiku sme tiež riešili skoro 3 roky reálne, že tým, že sme v rezidenčnom dome, tak to bol veľký oriešok. Susedia, aby nepočúvali film, hej? Aby ich že nič nerušilo, aby vlastne vôbec netušili, že niečo ako kino tam je. Ako reálne, keď ja tam vidím na ulicu, tak hlasnejšie, keď má niekto tam otvorené okno a počúva rádio. Takže to musím zaklopať, že aj naši akustici, ako dizajn proste to bravúrne zvládli a teším sa, že to funguje, lebo tiež sme mali pár neprespaných nocí, kedy nás to trošku a mňa osobne budilo táto téma, tak som rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Podľa mňa najlepšie je to zažiť na vlastnej koži a teda choďte si to všetci pozrieť určite a hlavne teraz 21. však začína Skandy. 20. už vo Filmhube v Edisone je posledný Viking. Áno. Prvé predstavenie, posledný. tak pekne symbolicky. Ja som rád, že do týždňa sa to celé vypredalo bez akékoľvek reklamy, že vlastne ten príbeh, ktorý sme ste premietania, pridávali. Tak áno, tak na konci dňa je tam fakt 50-20 miestna, takže rýchlo sa to vypredá. Je to príjemné, ale ďakujem aj divákom, ktorí si už kúpili lístky a že naozaj vlastne takto podporia, že prídu, že si kúpia kapučino lístky do kina a keď ma tam uvidia, tak kľudne nech ma poprosia o prehliadku priestoru. Budem veľmi radi. Vždycky tam niekto z nás je a vždycky ukážeme, čo sa dá. Ale Skandy je po celom Slovensku. Od 21. Áno. Skandy je v viac ako 50 kinách, za čo tiež chcem poďakovať všetkým kinárom a kinárkam a samozrejme divákom za to, že to programujú, že to nasadzujú, lebo to nie je, že by sme ich nútili naprogramovať Skandy, ale sami majú o to záujem, sami sa tešia, sami sa nás pýtajú, sami proste, že už kedy bude ten program, takže že cítime taký všeobjímajúci záujem, čo ma veľmi teší. Super. Dominik, ďakujeme ti veľmi pekne. Bolo to znova veľmi zaujímavé. A teda počúvajte nás aj na budúce. Vidíme sa na Skandy. Tak, čaute. Ďakujem, čaute.